Tým, že trendy sa vlastne každým rokom menia, niektoré trendy sú veľmi výrazné farby, výrazné doplnky, výrazné materiály, chlpaté, bukle. To nám v podstate veľmi ovplyvní zariadenie nášho bytu. Ja by som doporučovala vlastne celý byt zariadiť v nejakom tom jednoduchšom monoštýle a doplnkami vlastne si my vieme vytvoriť trendy každý rok a každý rok iný trend. To znamená, že použijeme nejaké trendy, vankúš, doplnky. Trebárs napríklad môžeme aj vymalovať stenu nejakou trendy farbou, ktorá sa veľmi ľahko zmení potom opäť podľa našej nálady. Môžeme oživiť aj nudné priestory, akým je napríklad chodba, ale my ju môžeme osviežiť nejakou tapetou, ktorá ju spraví takým zaujímavou súčasťou bytu a zároveň ju prepojí s ostatnými miestnostiami. Ako osviežiť interiér, ktorý sme ladili do jemných béžovo-šedých farieb, je napríklad použiť oranžové stoličky, osviežiť to stoličkami. Keď máme kuchyňu, takisto v tých neutrálnych farbách, tak veľmi pekne nám to osvieži nejaký výrazný doplnok, trebárs v nejakej úplne inej farbe, ako používame bežne. A keď nás to prestane baviť, tak ho môžeme veľmi ľahko vymeniť.